Čaute ľudia, my sme Padamat a dneska Crash Dance. Pasta na myši. Crash testy budeme robiť. Ako prvé pôjde kačica. Potom lekárska palička. Potom polystyrén a potom stará fľaška. Sprime. OK, takže môžeme ísť na to. 3, 2, 1. OK, kačica. Oh. OK, čo sa aj stalo? Nič, len to je takto piškrtilo. No, vydržalo. Toto je palička. Doktorská palička. Poďme, 3, 2, Trocha hryzanic. Troška, no. A teraz polysták. Tomu by to mohlo už niečo urobiť. Trocha hryzanice. Tam už je niečo vidieť. A teraz Prime. Musím nastaviť. Ty vol. Tak ešte raz. Mám to tam hodiť? Nie. Čo sa stalo Prime? Nič. Nič. Tak počkajte, ešte je volačo. A nakoniec ide stará palička, nejaká poškodená. Tak nič. Tak nič. Tak počkajte, ešte volačo prinesieme. Späť máš. Dobre, a ako finálne si dáme... Neháč to, pritlač to tam. Neviem, voľaké hovadiny. Položím. A dám to touto lekárskou. Vyber špachtlu. Nič. Nič sa tomu nestalo? Nie. Tak, to je... Ešte na posledný finálny chcem ja. A to bude kus tejto tehly. Tejto dlaždice. Máme tam volačovka. Nič sa tomu nestalo. No, takže asi tomu najväčšiemu poškodeniu bol ten polystyrén. Sa najviac poškodil a to je asi tak dobre. A kúknete lidi, ja som sa práve čapnul. Mat, ideme do nemocnice.